Ještě než začnu, tak bych chtěl jenom předat slovo Joškovi. Má pro vás nějaké povzbuzující slovo? Sláva Bohu, ale díky, pastor. Děkuji Pánu, že jsem na této místě. Děkuji za pastora, děkuji za každého. Palikera vaš Savore, Samade, děkuji i za moji sestru Sáru, sláva Bohu za ní. Děkuji moc, jsem šťastný, že ji vidím. Palikera vaš Dek prál, palikera vaše Lena, vaše Peňory, vaše Rene, vaše prál, vaše Skerečave. Sláva Lede v Leske. Dnes, ako pastor písal na skupinke, hej, ďaďkem Bohu za neho, tak mi prišlo na srdci, než začne pastor kázať, aby som vás pozbudil slovom, čo sa píše v Biblii. Je to pozbudujúce slovo, hej, mám to tak na srdci a je to krásne slovo, je to krásny príbeh, čo Ježiš hovorí, hej. A keď chceš, brada, sestra, hej, je to len na krátko, hej, keď chceš, môžeš so mnou otvoriť Markovo evangelium, 2. kapitola. Slava Bohu, haleluja. Než budem čítať slovo, ja sa pomodlím, haleluja, pomodlím sa na krátko, hej, aby Boh rozprával. Nechcem, aby to bolo z mojej mysle nič, hej, ale aby to bolo z úprimného srdca, haleluja. Bože, ja ti ďakujem, Kristo, za to ten čas, Pane. Ja ti, Kristo, ďakujem, Kristo, za tú milosť, Pane, že tu môžeme byť všetci, Pane. Ja ti ďakujem, Kristo, že tu môžem stáť, Pane, skrze tvoju milosť. Ja ti ďakujem, Kristo, že si obetoval, haleluja, sám seba kvôli nám, haleluja. Že si nám preukázal svoju lásku, Pane. Ja ti ďakujem, Kristo. Haleluja. Amen. Sláva Bohu, je to Markovo evangelium, 2. kapitola a budem čítať od 10 do 11. Verš 10 až 11. Haleluja. A tu sa píše: aby ste však vedeli, že Syn človeka má moc odpúšťať na zemi hriechy. Povedal ochrnutému: hovorím ti, vstaň, vezmi si lôžko a choď domov. A budeme čítať aj 12, je to tiež krásny verš. A 12 hovorí aj: on vstal hneď, si vzal lôžko a pred očami všetkých odišiel. Všetci žasli, velebili Boha a hovorili, čo si také sme ešte nikdy nevideli. Amen. Je to nádherné slovo, brada, sestra. Je to, toto, jak som čítal, tak ma to pozbudilo, hej. Dokonca aj minulý týždeň na skupinke sme to aj prebrali, hej, trošku, hej, ale chcel by som vás týmto veršom pozbudiť, brada, sestra. Vieš, bol tam muž. Možno to ten príbeh ste už čítali, alebo si čítal, hej, možno ho poznáš. Hej, ale to ten príbeh ukazuje dačo nádherné. Vieš, to ten človek tam ležal veľmi dlho. Bol ochrnutý. Na tom lôžku ležal veľmi dlho. A čakal, keď za ním niekto príde a donesie ho, hej, aby ho pozvedol. Ale chcem len tak k tomu ísť, že Boh tam prišiel a povedal krásnu vec, že Syn človeka má moc odpúšťať hriechy na zemi. A povedal ochrnutému: staň, vezmi si lôžko a choď domov. On to urobil. Urobil to pred všetkými. Teďka si predstav, brada, sestra, aké to je veľké. Človek leží na zemi veľmi veľa rokov. Trpí, ochrnutý je. Leží na lôžku. A nič príde Ježiš, človek, a povie ti: staň a choď, vezmi si lôžko a choď domov. Je to dačo nádherné. Vieš, brada, sestra, tí ľudia, jak to videli, hej, prečítam 12. On vstal, hneď si vzal lôžko a pred očami všetkých odišiel. Všetci žasli, velebili Boha a hovorili, čo si také sme ešte nikdy nevideli.
Takže tí ľudia, čo to videli, brata, sestra, boli šťastní. Skákali od radosti, jak to videli. Velebili Boha. Vieš, to lôžko dá, čo znázorňuje, brata, sestra. Ten ochrnutý človek, ako ležal na tom lôžku, to lôžko znázorňuje tvoj a môj život. Tvoj a môj problém. Tvoj a môj hriech, ktorý ťa trápi a nesie ťa až tak, aby si ležal na tom lôžku. Vieš, je to dačo nádherné, to lôžko ho trápilo, to lôžko, na ktorom ležal, trpel. To lôžko znázorňuje tvoj a môj problém v živote, tvoj a môj hriech, na ktorom ležíme, ktorý nás ťahá až na zem, aby sme nevstali. A Boh ti hovorí tebe aj mne, vezmi si to lôžko a choď domov. Otázka je, prečo si ten človek vzal lôžko, prečo mu Boh prikázal, aby to lôžko vzal a odnesol si ho domov. Vieš prečo, brata, sestra? To lôžko, ktoré si vzal domov, bolo to na svedectvo ľudí. To lôžko teraz, dneska držíš ty a ja na svedectvo ľudí, aby si ukázal ľuďom, tu je to lôžko, na ktoré som ležal a ktoré ma ťahalo až na zem. To lôžko máš na to, aby si ukázal svedectvo ľudí, že Boh vie robiť veľké zázraky, brata, sestra. Boh tebe, mne odpustil hriechy a povedal ti, vstaň, vezmi si lôžko a choď. Vieš, veľmi dlho rokov nás hriech alebo problém ťaha tak ku dňu, tak až na zem, že na to lôžko ležíme roky a roky a nemôžeme sa ani postaviť. Príde Ježiš a povie ti, vezmi si lôžko, staň a choď domov. Vieš, tu ukazuje krásnu vec, že ty a ja máme moc hriech alebo problém držať v ruke. A ukázať ľuďom, pozri, toto ma ťahalo roky a roky, ten problém ma ťahal roky a roky, ale Boh prišiel, dal mi ten problém do rúk, aby som vám ukázal aký je Boh veľký v mojom živote. Vieš, a tí ľudia, jak to videli, a píše sa tu, že on vstal hneď si vzal lôžko a pred očami všetkých odišiel. Všetci žasli, velebili Boha. Velebili Boha a hovorili, čo si také smešky nikdy nevideli. Wow. Vieš, poviem takú vec, cirkev. Nie je treba veľa hovoriť. Nie je treba veľa hovoriť. Vieš, verím tomu, že ľudia zo sveta nehľadajú veľké reči, ľudia zo sveta nehľadajú veľkú múdrosť, ľudia zo sveta hľadajú nádej. A tú nádej majú vidieť v nás, cirkev. Ľudia vonku nehľadajú také veci. Oni ak videli, že ten človek vzal ten problém, vzal ten hriech pred sebou a išiel domov, oni žasli a velebili Boha. Je to dačo nádherné, cirkev. A preto som vás chcel tak povzbudiť týmto veršom. Či máš problém, alebo či máš hriech, Boh ti prikazuje, vem to lôžko na ruke a choď domov. Aby všetci videli, že Boh má tú moc ti dať hriech alebo problém na tvojich rúk a ovládať to. Že to nemá na tebou žiadnu moc. Je to dačo krásne, cirkev. Viete, akú moc nám dal Boh? Boh nám nedal veľké reči, Boh nám nedal krásnu výslovnosť, Boh nám nedal múdrosť, aby sme chytračili na jeden druhého, ale Boh nám dal srdce, lebo Boh hovorí, hľa, dal som vám nové srdce a nového ducha. A to znamená, keď nám dal nové srdce a nového ducha, to znamená, že nám dal nový život. A ten nový život je v Kristovi. A ten život má svedčiť pred ľuďmi vonka a nie s veľkými rečami. Minule som povedal mojej tete Ruženke, že Pavel hovorí v písmach alebo v listoch hovorí krásnu vec, že on nechodil evangelizovať s múdrosťou, ale on chodil evangelizovať s mocou. Co to znamená
keď ty a ja chodíme evangelizovať mocou toho, že Ježiš sa prejavuje v tvojom a mojom živote. To je tá moc, ktorý ľudia hľadajú vonka cirkev. Sláva Pánu, haleluja. Ja ďakujem, som šťastný za to, že som vás mohol povzbudiť. Verím tomu, že toto slovo si zoberieš, bratá, sestra, do srdca a vieš, toto slovo, jak som prečítal doma, dalo mi to veľa a uvedomil som si krásnu vec. Verím tomu, že aj ty, bratá, sestra. Sláva Pánu. Ja ďakujem, pastor, za toto slovo, že si mi dal príležitosť. Ja ďakujem Bohu, ďakujem všetkým, haleluja. Nech vás Boh žehná, cirkev. Amen. Sláva Pánu.